OK, neviem, jak ma bude vidno, ale tu som ja z editovacej časti. Toto video je zeditované za 10 minút. Je to fakt, že edit tam je že nulový, len som ho skrátil to video o 10 minút. Ale inak proste je fakt zle zeditované, nestíhal som. Takže len vás chcem upozorniť, že nebude také kvalitné. Takže ho nemusíte ani reálne pozerať, mňa by to tiež nebavilo úprimne, ale môžete si pozrieť moje hodnotenie tohto fitka. Ďalšie video dúfam, že bude lepšie, čož neviem, pretože už ho mám natočené a to fitko stalo fakt za hovno. Takže máte vlastne 2 review, 2 dní po sebe, takže užite si video, aj keď hovorím, je fakt, že na piču zeditované a čus. Dobre guys, práve ideme do Žiliny, takže toto video buď vyjde dneska strašne neskoro večer, alebo vyjde až zajtra, čož akože bude docela na hovno. Ideme do Žiliny, do fitka dáme review, toto je môj prvý diel review, bude ich určite viac a ujdeme sa s chalanmi. Dobre, už sme tu s Dávidkom. Dávidko, sme tu aj s Jarkom. Do piče. Sme tu aj s Jarkom. Jarko práve volá s 4. kokotom. Šunkárom. Kam sa vlastne ide? Jaké to je fitko? No môžeš. Kto toto je? Ale čo? Dobrý deň. To si robíš píči, to je najhoršie intro, to vôbec. Ale tak to nebude. Ahojte ľudia. Ahojte 13 fanúšici. 17. Pozor. Za chlube, že vstup do fitka, že zadarmo. Že proste sponzor budeš robiť. Pozdravujem, ideme dneska že do Žiliny. A tak. A nemôžem sa... Toto bola, že fľaša, že v pohode fľaše je tam diera, lebo tí kokoti už aj zhodili. Normálne. Hej, to čo je na... To si robíš piči. Tuto Jaro mi, prosím pekne, že skopol vodu z tých schodov. Ona letela a najviac sa rozbila tuto na zemi. Najviac. Proste tá voda takto letela a tak sa proste rozbila, že najviac po celej stanici. Takže tak asi už ide. Kúpil mi druhú, takže je to správny človek. Tento pacient je z Mrzku zase, dobre. Počul som. Čo mám za... Je tu, že review z Mrzky a prasiak, fúj. Prasnica. A ja ju mám zadarmo, lebo my sme na rande a on mi ju kúpil. My už sme že vo Fitapu v Žiline a dávam nakoniec, že najlepší review fitka. A na konci videa bude môj gun. OK guys, máme tu review. Dobre, finálny rating je takže 6 z 10. A potom to nejde zamknúť že dvere. Ale je tu pekné zrkadlo. Takže... A tento je fajn, akože není zlý. Čo ja viem. Nevyhovuje mi... Nevyhovuje mi ručky, za ktoré sa teraz... OK, je
Ten skúpiť mango. Takže ako fakt, že sú Počkaj. Ja mám... No. 7 cvikov. Ja mám asi, že 4. Dobre, ja som iba skipnem niečo, lebo ako som dneska nemusel dýchať. Zmena, je to asi že najlepší lek, pre ktorý som šiel, teraz sa to s tou váhou ukázalo. Bez tej váhy to bolo také v pohode, takže fakt, že dosť v pohode. Len Ktorý pacient vyhral? áno. Dúfam, že budú mať fakt, že dobrý stroj na lítka. Buď keď sme išli spolu, len tam. Ja pomaň. Okej. Podľa mňa z toho by som dal ešte sériu. Ako chceš. Uvidím. To by bolo PR. Len je tu, PR-ko mám v Pepku. No to je ďalší základ. Pomaň. Pomaň, séria, pomaň. Tak toto bude séria, no. Tak poď. Kam dal ten mikrofón? Hop, pekne. Pomaň. Hop, pekne. A pomaň. Možno ešte jedno, neviem. Hop. Ešte. Ja, čo? Ešte, Ale mňa už fakt, že bolia nohy, už sa mi nechce. to je pekne ťa boja. Pomaň. Hop. Ešte. Au. Hop. Nie, ešte jedno. Nie. To nebolo zlyhanie. Ale mňa to bolo zlyhanie. Ja vás jebem, fakt, ja už nejdem nikam nikdy. Hop. Ešte jedno. Nie, ja jebem. No, že podľa neho zlyhania dal 4 ešte tam. Pripomínam niečo, čo si na počúval. Fakt, ale to si pričerné. Hanbi sa. Fakt akože toto bolo najhoršie scéna, ako som v živote videl. Ešte dve si mal v sebe, ty kokot. Hej, zlyhanie, ja podľa, že 4. 4 dal, proste na to. Debil sprostý. Chceš ešte 20 minút? Hej, to tak? Vyzeráš to, že cvičíš. Čo Vám tam je vidieť, všetko tam je vidieť. No, hovorí sa. Ja budem tvoj kameraman, bez piče. Hovorí sa. Hovorí sa na ten úhol. Jaro, poď sem, Jaro. Taký bol predtým. Bože, a bolo to, že nepočuješ? Never go back, I never go back. Teraz môžem kakať. Mohol by sme dať svoj mobil? Aby sme si na lepšiu sériu? No môžeš. Dobre, ako ďalší cvik tu máme lítka. Tieto vyzerajú o dosť lepšie ako v našom fitku a myslím si, že by som full stack mohol dať, full stack je 135 kg, to dáme jak nič. Že dám, že 2 warm-upy, jeden bude, že 50, potom 100 a potom jebnem full stack. Tak to vôbec. Čakaj, jak sa toto robí?
Vlastne žiadne, počkaj. Vidím. To už je? Nerozjebe sa to, že nie? Dobre. Počkaj, nie, ešte. Druhý warm-up. Tam. Kamo, sorry, že proste, no, nie. Dobre, predkopy. Absolútne nevieme, jak ťažké to bude, takže absolútne neviem, ako si mám dať váhu. Skúsil by som, počkaj, aká to je maximálna váha? Podľa toho možno zistím. 80 len. To je kokot, ja neviem, tak pôjdem asi, skúsim 50. No ja neviem, jak to bude ťažké, no. Uvidí sa. Okay. Ok, je to, že úplne ľahké, že fakt, tak 80 maximálka je fakt, že málo. To je fakt, že strašne málo. Dobre. No tak. Tak rovno 80, však či ja sa tu s tým budem srať. Potom pôjdeme ešte posledný cvik, to budú zákopy a už odídem. A pôjdeme na McDonald's, pôjdete so mňou. Toto je taký road trip, takže neviem, jak to budem meditovať, uvidí sa ešte. Ale nebude tu, prosím, bude to také chill video, ktoré bude mať tak polhoďku. A uvidí sa, ale fakt, že 80 kg je fakt, že málo. Fakt, že strašne málo. Však ja full stackujem 100 v pepku. A musím to zdvíhať 80 kg, to je dosť málo. Máme kladku, no bohužiaľ. Auto mám napríklad nastavené jednu stranu. Ešte dva aspoň. Budem spoko.
Akože není to zlyhanie, ale už ma fakt bolia nohy. Tak ešte. Čo to je? Tak. Mali ste pravdu, je to tá najväčšia mŕtka. Chalani, ja radšej chodím zákopy po sediačky. Ale ja tu pôjdem. Tak tuto, hej. Prosím, Pane, unfollow, Pane. prosím. pane, si zatiaľ pyšný? Ste na seba hrdí? Úplná pičovina. Toto je úplná pičovina. Tak choď po sediačky, po ležiačky, debil. Zatiaľ všetky stroje, počkej, ja ohodnotím. Nie, choď po ležiačky. Ja nechodím po ležiačky. Strašne zbijem po tom fitku. Ohodnotím leg press. Dobre, ohodnotím leg press. 9,5 z 10. Bol veľmi dobrý. Predkopy, actually predkopy boli fajn, boli super, bolo to 8 z 10. Lítka boli, že docela tiež fajn, takých 7 z 10. A tieto zákopy, ktoré ja chodím normálne v Pepeku, tak tieto zákopy sú že fakt, že 0. Takže overall to je nejakých, neviem, to tu budete mať ukázané, hej, ale overall je to toľko to. A... Pane, prečo to trváte sám s sebou, pane? Počkaj, ja neviem, jaká váha je veľká tu, ja netuším. Išiel som 80 asi na 12, tak Tak chod do piče. Poviem si, išiel 50 aspoň, vieš. Si myslím osobne. No mám 45. To je že fakt, že najhorší stroj. Dal som mu 0 bodov z 10. Pred kopom som dal 9. Nie, pred kopom som dal 8. Leg press 9, lítka 8. A toto je 0. Hen tam má krásny stroj na zákopy, ale je túto sračku. A pome. Toto ja robím aj šlep. No hej, no ale nie takto. No nie, ale... Čo? Nápený. No, kvalita tohto stroja vypoveda za seba. Jaro! Ukáž mi. Za chleb nakúpa, ja mu to chcem ukázať. No, môžeš. Takže kvalita tohto stroja vypoveda sama za seba, je to proste nula, je to proste kurvená nula, fakt je to hrozné tento stroj. Neviem ešte, že tak, ja neviem, do jeho pokiaľ, fakt chcem odísť z tohto stroja. Dobre, ja to jebem, fakt to je najhorší stroj. Diablo, veď. Reálne je to Diablo. Bez randy je to Diablové dielo, fakt. Vy ste že veľký pacient. Vy ste že pacient, že takže 12,5 z 10. Dobre, takže také fotky môžeme na nimi hodiť aj ja úprimne. To je fakt najlepšie. No a čo ďalej?
OK, máme tu overall rating fitka. Musím povedať, že tu bolo strašne veľa ľudí, čo sú minusové body, logicky. Všetky stroje boli veľmi príjemné, okrem zákopov a brucho mi moc nesadlo. A ešte je tu jedna vec, že tie stroje boli hrozne blízko seba. Fakt boli, že tu jeden stroj, tu druhý, takže pre mňa s kamerou, so statívom, s držiakom, to není moc hodné. Ale povedal som takých solidný. Atmosféra bola fajn docela, nebola najlepšia, bola tak 5 z 10. A dizajn bol tiež takých 5 z 10. Overall to pre mňa bolo takých 6 z 10. Dám kompromis 6,5 z 10. Takže tak. A zajtra bude ďalší review, možno dneska, neviem kedy to vydám, takže ešte sa idete s nami pozrieť na McDonald's a vlastne trip naspäť domov. Peace. Môžeme byť, že toto žerať, prasiaci hnusný, toč. Môžeme mať, že druhú zmrzninu. Názor. Akože neviem, koľko mám kalórií, ale predpokladám, že takých... Ja mám tak 3,5, možno 4. Podľa mňa ja mám 3,5. Pohode. Jediný Jaro je normálny, tento pán. Nie. Normálny whisky. Preto je aj najväčší asi. Nie. Ty som ho po... Zo smeru Košice a Poprad Tatry, ktorý je poradí Trenčín, Trnava, reštauračný vozeň číslo 2 od niektorých posúdov